Svadobný koláč je upečený. Šikulka. Šaty sedia perfektne. Ste v nich nádherná. Vážne? Škoda, že ste iba družička. Pripravené? Jasné! Na každú čaká jej splnený sen. Oh, aká novinka, muž, ktorý neverí na manželstvo. Podľa mňa je to divadlo pre pokrycov. Stačí vyskúšať 27 šiat. V sobotu o 16:30 na Jojke.